Ahoj, vítaj v mojom hniezde. Ak ste si pustili toto video, tak s najväčšou pravdepodobnosťou je vám na slnko jasné, že video je marketingový nástroj budúcnosti a že je to skratka k úspechu. A pravdepodobne sa cez video chcete deliť o svoje skúsenosti a vedomosti, prípadne podporiť vaše podnikanie. Ale neviete, o čom tie videá natáčať. Poradím. Moje meno je Miriam Štolfová, som autorka kreatívnych projektov, expertka na vedomú kreativitu a autorské motivačné videá. V tej video oblasti ukazujem ľuďom, ako natočiť video rýchlo, ľahko, jednoducho, s minimum času a techniky, tak aby sa nemuselo strihať, aby sa natočilo na jednu klapku. Ja hovorím, že po blondinovsky, tak aby šetrilo čas autorovi aj divákovi. O čom teda natáčať tie videá? Pred 2 rokmi, takmer na chlop, som zverejnila svoje prvé video. Malo názov 7 tipov na vtipný valentínsky darček. Dnes by som to urobila inak. Dnes by som natočila 7 samostatných videí. A do každého videjka dala len jeden tip. A starostlivo zvolila názov toho videa tak, aby bolo ľahko dohľadateľné. Aby, keď divák zadáva do Google alebo do YouTube, do vyhľadávača, to, čo hľadá, aby to moje video našiel. Čiže použiť také slovíčka, ktoré by pravdepodobne ten divák tam zadal. Takže moja rada znie, keď idete natočiť video, kde sa chcete deliť o svoje skúsenosti, vyberte si jednu radu, alebo jednu myšlienku, alebo jednu skúsenosť, alebo jeden tip a ten tlmočte cez video. A dajte tomu potom adekvátny názov. Výhody tohto sú, že teda je vyhľadateľné ľahko, divák si to zapamätá, pretože 7 vecí si nezapamätá, ale jednu áno, a hlavne šetrí čas. Divák vám za to bude nesmierne vďačný, že nemusel počúvať 10-minútové video a loviť, v ktorej minúte asi hovoríte to, čo on práve hľadá. No a vy ušetríte čas, pretože natočíte videjko za 1-2 minúty a zbytok si môžete potom využiť na nejaké príjemnejšie činnosti. Ďalšie tipy, rady a námety, ako natočiť video, nájdete na miriamštolfová.sk. Môžete tam stiahnuť aj e-book, je zdarma, s radami, ako natáčať takéto videjka a natáčajte. Delte sa o tie poklady, ktoré máte ukryté v sebe s ostatnými. Takto si spoločne urobíme ten svet krajší a farebnejší. Prajem vám krásne tvorivé dničky.